Ste architekt, developer, projektový manažér alebo predajca nehnuteľností? Ak áno, tak viete, že dnes už nestačí projekt len nudne ukázať na obrázkoch. Nestačí pôdorys, pár vizualizácií a rozpis miestností. Zákazníka musíte vtiahnuť do deja, chce cítiť, ako v tejto nehnuteľnosti bude fungovať a žiť. A práve preto by ste sa mali zamyslieť nad interaktívnou 360-stupňovou prezentáciou, ktorá robí z bežného stavebného projektu plnohodnotný zážitok. Klient sa prejde nehnuteľnosťou, ako by už stála. Pozrie si každý detail, výmeru, štandard aj okolie. Táto moderná interaktívna prezentácia funguje na mobile, počítači a ešte viac. Funguje aj vo virtuálnej realite, čo zabezpečuje maximálnu profesionalitu vizáže vášho projektu. Je to viac než prezentácia. Je to tiež váš ďalší predajný nástroj. Zaujme okamžite. Odlíši vás od konkurencie. Ukáže, že to robíte inak, moderne, profesionálne. A hlavne predáva rýchlejšie. Môže slúžiť ako samostatný web projektu, doplnok k vašej stránke, súčasť inzercie aj obchodného rokovania. Je flexibilná, prispôsobená na mieru každému projektu, nabitá informáciami, bez chaosu, bez zdržania. Toto nie je budúcnosť. Toto je štandard, ktorý si vaši zákazníci už dnes pýtajú.